Systém Panora prináša výhody pre rôzne odvetvia. Architekti získavajú nový nástroj pre veľkolepé presklenia bez zvislých rámov s minimalistickým dizajnom a jednoduchou integráciou do projektov. Hotely a reštaurácie vďaka Panore elegantne spoja interiér s exteriérom a získajú flexibilný, atraktívny priestor pre hostí za každého počasia. Developeri a investori zvýšia hodnotu svojich projektov. Panora pôsobí luxusne a pritom sa dá inštalovať aj dodatočne, bez veľkých stavebných zásahov. Rezidenční klienti ocenia možnosť plynule prepojiť domov so záhradou. Panora zvyšuje komfort, priestupnosť svetla a dodáva každému bývaniu výnimočný charakter. Systém Panora spája špičkový dizajn a funkčnosť. Je to inovatívne riešenie, ktoré mení obyčajné okno na dominantný prvok priestoru. Ak hľadáte exkluzivitu a praktickosť v jednom, Panora je odpoveď.